Dámy a páni, priatelia, milí televízni diváci, vítam vás pri sledovaní pravidelnej diskusnej relácii Žihadlo. Mojimi dnešnými hostiami sú inžinier Ján Peter, riaditeľ regionálneho poradenského a informačného centra Trebišov. Dobrý večer. Dobrý deň. A inžinier Radovan Čolák, člen mikropôžičkového fondu rovnako tejto agentúry. Dobrý večer. Dobrý večer. Komu bude dnes určená táto relácia? Myslím si, že aj podnikatelia si prídu na svoje, ak budú nás sledovať, a určite ale aj bude určená tým, ktorí podnikať chcú. Rovnako si ale myslím, že môžu nasledovať aj mladí ľudia, pretože podľa tém, ktoré máme pripravené, budeme sa rozprávať aj o poradenstve, aj o finančnom poradenstve, aj o pôžičkách, aj o vzdelávaní. To znamená, že najprv nám pán riaditeľ regionálneho poradenského informačného centra predstaví toto centrum a povieme si ďalej o tom, ako konkrétne môžu podnikatelia, alebo aj iní, alebo tí, ktorí chcú podnikať, čerpať alebo využívať služby vášho poradenského centra. Takže čo to vlastne to regionálne poradenské informačné centrum v Trebišove je, čím sa zaoberá a prečo ste vlastne dnes tu v Michalovciach, ak pôsobíte v Trebišove? Takže je možné, že niektorým vašim divákom nepoviem nové veci, pretože nie som tu prvý raz. Regionálne poradenské informačné centrum je nezisková organizácia, ktorej účelom alebo zriadená bola za tým účelom, aby podporovala rozvoj malého a stredného podnikania. To bolo dávno, pred 17 rokmi, časy sa menia a preto sa prispôsobuje témam, ktoré ľudia vyžadujú, a okrem poradenstva a vzdelávania v súčasnosti realizuje i ďalšie projekty. Hovoríte o tom, že vznikla pred 17 rokmi. Pôsobíte v Trebišove, ale pôsobnosť máte aj v Michalovciach, respektíve komunikujete aj s Michalovčanmi? Tak michalovských klientov mám rád, pretože chodia dobre pripravení, vedia, čo chcú. Občas chodím za klientami i ja do Michaloviec a občas spolupracujeme pri práci s klientom alebo s problémami, ktoré klienta zaujímajú, s centrom prvého kontaktu, ktoré je tu v Michalovciach. To znamená, že ani nie tak priamo možno záujemcovia kontaktujú priamo vaše regionálne poradenské informačné centrum, ako najprv trebárs to Michalovské centrum, CPK s týmto názvom, a následne potom spolupracujú aj s vami. Rozdelil by som to tak asi na polovicu. Polovica klientov z Michalovec prichádza priamo k nám a približne polovica chodí priamo práve prostredníctvom centra prvého kontaktu. Dobre, ak teda hovorili sme, že čím sa regionálne poradenské informačné centrum zaoberá, čím teraz napríklad aktuálne žije regionálne poradenské informačné centrum? Tak najnovší projekt, ktorý rozbiehame, je projekt Women Activity, kde sme jedným zo 6 partnerov z Európskej únie, ale je to ešte len v rozbehu, takže tých aktivít tam nie je veľa, fakticky sa len zostavil akčný plán. Vašich divákov môže zaujímať, že je určený predovšetkým pre ženy. To je posledná aktivita, no a tými, by som povedal, stabilnými aktivitami alebo stabilnými projektami, ktoré realizujeme, sú 3, to je program poradenstva a vzdelávania, mikropôžičkový program a informačné centrum Europe Direct. Takže už sme povedali aj konkrétnu aktivitu, ale vráťme sa teda k tým všeobecným. Hovoríte, že spolupracujete aj s podnikateľmi, aj teda s tými, ktorí začínajú podnikať. Ako konkrétne pracujete? Možno, že by to bolo vhodné rozdeliť podľa tých tém, ktoré som povedal, pretože najčastejšími klientami alebo najčastejšími otázkami alebo najčastejší klienti a najčastejšie otázky podľa tých jednotlivých tém sú to rôzne skupiny. Poradenstvo, vzdelávanie sú to predovšetkým podnikatelia. Europe Direct, informačné centrum Europe Direct sú väčšinou mladí ľudia, ale aj ľudia v strednom veku, povedzme, ktorí hľadajú podmienky zamestnania v Európskej únii alebo podnikania. No a takisto u mikropožičkového programu sú to samozrejme podnikatelia. Poďme teraz na to poradenstvo. Ak ste hovorili, že to je jeden taký okruh, vy poskytujete tieto služby zdarma? No. Toto ľudí určite zaujíma najviac. Predsa niekto nezdvihne telefón a povie, no ale tak za také niečo si musíte zaplatiť. Takže ako je to? Áno. Poradenstvo. A poradenstvo v akej oblasti? Veľmi dobrá otázka. Pretože jak som povedal, tie podmienky sa veľmi menia. Ešte nedávno bola väčšina našich služieb dotovaná
V súčasnosti sú dotované služby len pre skupinu tých, ktorí chcú začať podnikať, majú úmysel začať podnikať, čiže už nie pre podnikateľov. Podnikateľ už služby dotované u nás nedostane, čiže musí si zaplatiť. To poradenstvo aj všetko ostatné, čo pre neho robíte. Áno. Ale pardon. Áno, a ten, ktorý teda ešte len chce podnikať a chce začať a chce u vás teda tú prvú ruku podať, ako postupuje, respektíve akým spôsobom má možnosť dostať tú radu. Áno. Je to veľmi výhodné pre túto skupinu, pretože tá miera dotácie alebo tá intenzita pomoci je veľmi významná. Dá sa povedať, že za bežný podnikateľský plán zaplatí podnikateľ maximálne 20% ceny, ktorú by zaplatil u komerčnej organizácie. Znamená to, že vy mu aj vypracovávate samostatné Urobme si modelový príklad. Podnikateľ príde, povie, že teda má istý obnos peňazí, ktorý by rád do niečoho investoval a má nejaký podnikateľský zámer. Ako konkrétne teraz vy môžete mu pomôcť, alebo v čom je konkrétne vaša služba? Museli by sme to rozlíšiť. O ktorú skupinu podnikateľov, ktorú skupinu myslíte? Tí už, čo podnikajú? Tí už, ktorí podnikajú. Áno. Čiže, jak som povedal, u tých, ktorí podnikajú, tam tie dotované služby nie sú. Čiže musí si klient zaplatiť. V čom má podnikať, to my mu nepovieme. Keby sme to vedeli, tak to robíme sami. On má nejakú víziu, nejakú myšlienku, má aj vstupný kapitál, ale potrebuje možno to teoretické zázemie a niekde to podať, pripraviť. Znova je to otázka, ktorá bola veľmi aktuálna v nedávnej minulosti, pretože naši poradcovia externí na dane, účtovníctvo, právo boli dosť vyťažení. V súčasnosti už tomu tak nie je, pretože tieto podnikateľské skupiny alebo zavedené podniky už majú vytvorené vlastné ansáble, alebo ako by som to povedal, vlastný kolektív. To znamená, že viac sa sústreďujete na tých, ktorí sú trebárs ešte len začínajúci podnikatelia alebo sú nezamestnaní a majú nejaký projekt a chceli by podnikať? Nie, nesústreďujeme sa, ale je to z tej skupiny poradenstva, je to rozhodujúca časť klientely, ktorá k nám prichádza. Je to zrejme aj kvôli tomu, že u nás tie služby dostane lacnejšie, kdežto ten podnikateľ, ktorý už existuje, si môže vyberať medzi porovnateľnými cenami medzi nami a povedzme súkromnými agentúrami. Takže teraz sa venujme človeku, ktorý navštíví vaše poradenské informačné centrum. S čím konkrétnym by už k vám mal prísť, aby ste mu dokázali pomôcť a poskytnúť svoje služby? Preto som hovoril, že mám rád klientov z Michalovic, ale povedzme aj z Humenného, pretože tí najprv zatelefonujú a spýtajú sa, čo potrebujú doniesť a dohodneme sa a oni prídu pripravení, kdežto Trebišovčania nie celkom tak, pretože to majú blízko. Takže sú schopní tú návštevu opakovať viackrát. Máte aj klientov z Michaloviec, ako ste povedali. Môžem teraz vlastne trošku zapojiť do debaty aj inžiniera Čoláka, ktorý je vlastne člen mikropôžičkového fondu, ktorému sa konkrétnejšie budeme venovať, ale predsa len ste vlastne zástupca tých Michaloviec, ako tí michalovskí podnikatelia, respektíve nie tak podnikatelia, ako možno tí členovia, ktorí využívajú služby regionálneho poradenského informačného centra. Koľko existuje týchto klientov, alebo ako sa zapájajú? Na úvod by som chcel povedať, že ja nie som zástupca Michaloviec, ale som zástupca samosprávy. Mikropôžičkový fond bol zriadený Národnou agentúrou pre rozvoj malého a stredného podnikania a regionálnym poradenským centrom v Trebišove. Členmi pôžičkového fondu sú zástupcovia samosprávy, zástupcovia podnikateľov, zástupcovia bank a zástupca Národnej agentúry pre rozvoj malého a stredného podnikania. Šéfom tohto fondu je práve inžinier Petr, ktorý je ako predseda tohto regionálneho fondu. Čo sa týka Michaloviec, tak, jak spomínal inžinier Petr, áno, tí podnikatelia chodia veľmi dobre pripravení, majú dobré projekty. Musím povedať, že veľmi radi tieto projekty odsúhlasujeme a o väčšine prípadov ich teda aj odsúhlasíme, potom neskôr poviem pár čísel. Je mi ale ľúto, že ten záujem zo strany Michalovčanov, respektíve ľudí z tohto regiónu je v podstate nižší.
Keď za 10 rokov fungovania fondu bolo podaných zhruba 105 žiadostí, 101 bolo ako odsúhlasených, tak z Michalovec to bolo len 17 žiadostí. Na rozdiel od Trebišova napríklad 75. Pritom nemal ten pocit, že by to bolo tou vzdialenosťou. Skôr ja neviem, či tí ľudia majú dostatok vlastných finančných prostriedkov tu na viacej na štát, na to podnikanie, alebo je to nevedomosťou, i keď silne pochybujem, pretože aj o vašej televízii, aj v regionálnych novinách sa dosť často objavujú články o týchto možnostiach. Konkrétne k mikropožičkovému fondu a k tomu, ako funguje, sa dostaneme ešte o chvíľu. Vráťme sa teda ešte k ďalšej časti tých aktivít Regionálneho poradenského informačného centra Trebišov, a to je vzdelávanie. Povedzte nám niečo o tomto, komu je toto vzdelávanie určené, akým spôsobom to funguje a znova nejaký konkrétny príklad, či ste vy tí, ktorí oslovujete potenciálnych klientov, respektíve potenciálni klienti sú tí aktívnejší v tejto dvojici? Znova aj tak, jak som hovoril, že sa prispôsobujeme s témami poradenstva aj našim cieľovým skupinám, takisto sa prispôsobujeme v oblasti vzdelávania. To vzdelávanie bolo kedysi skutočne našou jednou z tých dominantných častí, veď máme viacej ako 1000 absolventov našich vzdelávacích programov. V súčasnosti je to znova trochu iné a znova je tam tá hlavná cieľová skupina práve tí ľudia, ktorí chcú začať podnikať, a keď sa nám niekedy podarí získať grantové peniaze, tak potom pre ženy. Ženy sú teraz také ohrozenejšie v Európskej únii, respektíve na Slovensku, lebo už druhýkrát spomínate, že existuje nejaký program špeciálny, ale to je dobré, to vôbec nekritizujeme. Tí, ktorí trochu sledujú tie priority Európskej únie, tak zrejme postrehli, že tá rovnosť pohlaví je jednou z dominantných tém Európskej únie v súčasnosti. A čo mladí ľudia napríklad? Aj tí sú dosť handicapovaní, ak sa to tak vezme, sú bez praxe. No, to už narážate skutočne na tie prioritné témy tej Európskej únie. Možno, že znova buď vy alebo vaši diváci počuli o aktivite Mládež v akcii, pretože pravdepodobne Európska únia vychádza z toho, že tie výhody Európskej únie, predovšetkým v tých nových členských štátoch, využijú práve mladí ľudia, tak mladí ľudia sú skutočne veľmi dôležitou tou cieľovou skupinou, ktorú sa snaží Európska únia osloviť. A my, pretože naše centrum je hostiteľskou organizáciou už 6. rok Europe Directu, my sme tí, ktorí by to mali tieto informácie, ale povedzme aj názory, nielen mladých ľudí, všetkých ľudí zbierať a vyhodnocovať. Mali by ste, alebo to aj robíte? No, pozrite sa, kto je so svojou prácou spokojný. Snažíme sa to robiť, ale ak sa ma spýtate, že či som spokojný, či to všetko stíhame, tak nie. Ako vôbec funguje napríklad táto organizácia ako inštitúcia v Trebišove? Koľko je takýchto stredísk na Slovensku? A ak hovoríte, že nestíhate, tak trebárs neviem, koľko je vám tam ľudí napríklad na to, aby ste vyšli v ústrety? A či sú napríklad tí ľudia zameraní konkrétne trebárs, že tento je na vzdelávanie, tento je na túto oblasť? Aby sa trebárs vedeli vaši klienti zorientovať, že ak už prídu do toho Trebišova, individuálne si už nejaké konzultácie dohodnú, stretnutia, aby vedeli, do čoho idú. Tak nechcel som unavovať čísla.